Budova Slovenského rozhlasu, kultová stavba hlavného mesta, bude mať nový vzhľad. Po približne 40 rokoch dostane čerstvý náter oceľovej konštrukcie. Rozhlasová pyramída je národnou kultúrnou pamiatkou a preto výber farby podliehal presným pravidlám. Budova Slovenského rozhlasu je postavená z oceľovej konštrukcie. Keďže ten pôvodný náter zdegradoval za roky nášho bratislavského pomerne agresívneho ovzdušia, tak je potrebné jeho obnova. To súvisí tak s tou estetikou stavby, ako aj s jej technickým riešením. Budova obrátenej pyramídy patrí k najikonickejším stavbám na Slovensku. Za národnú kultúrnu pamiatku ju vyhlásili v roku 2018. Aj preto museli vybrať takú farbu, ktorá sa čo najviac zhoduje s tou pôvodnou. Spravili sa aj sondy v rámci konštrukcií, hlavne interiéru, kde boli zachované tie originálne nátery pod nátermi neskoršími. Bola farba, ktorá je naozaj používaná celosvetovo na oceľových konštrukciách. Predtým, ako pracovníci začnú farbu natierať, musia povrch oceľovej konštrukcie vyčistiť tlakovou vodou. Potom príde na rad čistenie oceľovým kartáčom, kde sa čistia všetky zvary a nesúdržná farba. Po príprave povrchu príde aplikácia základného náteru, ktorý je šedej farby. Po vytvrdnutí nanesieme vrchný náter, ktorý je v odtieni, ktorý zvolil Krajský pamiatkový úrad Bratislava. Po 40 rokoch treba natierať nielen Slovenský rozhlas, ale akúkoľvek konštrukciu, ktorá je hľadaná zubom času. Som preto veľmi rád, že sme v napätom rozpočte RTVS na tento rok našli peniaze aj na to, aby sa zhruba po 40 rokoch zásadným spôsobom jednak vyčistila konštrukcia Slovenského rozhlasu, jednak prebrusila a jednak, aby sme ju natreli novým náterom tak, aby už na jeseň tohto roku pyramída, ktorá je legendárnou budovou na Slovensku, žiarila v novom šate. Práce by mali trvať 4 mesiace. Momentálne sa pracuje na najvyššom poschodí s vežou a so stožiarom. Odtiaľ sa pracovníci presunú na obvodový plášť. Barbora Škulová a Veronika Čokinová, RTVS.